fascianghi. Prvotnou príčinou pospolitej zábavy bola údajne skutočnosť, že na hospodárstve bolo menej roboty. V tomto období aj turisti pôvodne menej chodili do prírody a mohli fašiangovať. Prvé turistické fašiangy boli z Kusmo na Zlatom potoku. Niektorí sa museli zamaskovať na nepoznanie. Iným stačilo priznať pravú tvár. A niektorým stačilo odmaskovať sa. Tancovalo sa. Hodovalo. A veselilo. Na druhý deň prišiel šok, lebo fašiangy, nefašiangy, muselo sa vyraziť do prírody. Vrátili sme sa do Ponického krasu, kde nám Janka Bertanová pripravila druhý diel prechádzky Ponickým krasom. Po Lehockom krase Ponického krasu prišiel na rad Ponický. Na tieto naše akcie, ale pán Božko sa trošku na nás hnieva, no ale možno, že sa nám to trošku rozbrieží. No takže akcia, ako viete, by sa mala volať, že za Ponickým krasom Rímska dvojka a Banskou históriou. Takže ja sa pokúsim dneska vás previesť takými netradičnými miestami. Vôbec nebudeme chodiť po turistických značkách. Dokonca možno ani po chodníkoch. Poznáte, že budeme aj po krapaždinkách možno trošku. Takže z toho krasu by sme mali vidieť také tie hlavné tie krasové javy, tie povrchové aj podzemné, ktoré sú charakterizované závrtmi, čiže budeme vidieť množstvo krásnych závrtov rôznych typov. Budeme vidieť krásnu vybieračku, budeme vidieť krásny ponor, budeme vidieť niekoľko jaskýň a dokonca aj škrapové pole. Tento krás ešte tak snad neprišiel do povedomia verejnosti, čo je možno celkom dobré. Na území je množstvo jaskýň a stále sa objavujú nové a nové, stále sa tu pracuje. Vyrážame z Oraviec, ktoré dostali meno vďaka prisťahovalcom z Oravy. Ako je u Janky známe, ignorujeme vyznačené trasy zablatenou dolinou a hľadáme tie chriapaždinkové, ale s výhľadmi. Jankine cesty necesty sú síce zaručene menej zablatené, ale s výhľadmi to dnes nebude slávne. Tak sa aspoň podozvedáme, čo to o banskej minulosti tohoto kraja. Poniky, Ľubietova, Banská Bystrica a tak ďalej, tieto banské mestá, že boli bohaté, a takže Turci sa pochopiteľne snažili. Ubyde niečo nádherné. A tuto zdroje. Bežne sa tam nedostali. A dobre by bolo spojiť aj potom aj s Čerínom, aj Dolnou. Áno. Chodíme, chodíme. Nie po doline, ale z doliny do doliny.
príroda pomaly ožíva. Výhľady zatiaľ nie. Ale sme v Čeciach. Lidka nevie, nie. Konečne sa pomaly objavuje aj modrá obloha. Zídeme do krasovej doliny Kalinovec. Prvá vyvieračka. Volá sa prekvapujúco Kalinovec. Tento krasový prameň je trochu nenápadný. Líška z nory nenápadne zdúchla a zanechala len kosti z obeda. Opúšťame dolinu Kalinovec a prechádzame k ďalšej dolinke, ktorú skrášľuje najväčšia vyvieračka ponického krasu, Oravská vyvieračka. Majestátny otvor je umelo zväčšený. Ale aj tak sa dá dostať len 10 metrov hlboko, nasleduje nepriehľadný sifón. Voda je doteraz nečistená odpadom z ponického družstva. Janka nám pripravila prekvapenie v podobe stretnutia s jaskyniarmi, ktorí tu už roky hľadajú vstup do podzemia. Pán Hraško má nabrať návštevu. Krtko by mal z nich radosť. Ja nie som mluvil Hraško. Čau, ty si tu, vítaj. Ahoj. Sme ťa ohovárali. Závrti, čo som im vyprávala, minule som im vravala a som povedala vývrti a mal pravdu, závrti, aha, závrti. Plynové horáky viacerých očarili. Ja som Janka Berganová, čo sme teda volali, dobrý deň, nejako náhodne sa nás vyšlo, bola ako veľa. Nevadí. Mám ešte, ale rukavice mám len jedné. Pravecku vyvieračku. To je tu najväčší výver, ktorý odvodíme približne 3 km štvorcové krasu konického, koniký západ, v podstate pod kôtou drienok. Sú to vápence, ktoré tvoria príkrov drienku, ktorý sem bol nasunutý niekedy v kriede pred akými 70 miliónmi rokov. Pri tom nasúvaní sa tie vápence popraskali, popukali, vytvorili štruktúry, po ktorých sa potom dostáva do podzemia dažďová voda a pomaly rozleptáva ten vápenec a vznikajú jaskyné priestory. A to tiež trvalo dosť dlho, kým sa takto dali dokopy. Väčšinou sa tak kope jeden, dvaja, traja maximálne. No ale krasových oblastí na okolo Bystrice je veľa. Harmanický kras, starohorský, no, ponický,
Lehovodský, Podkonický, Medzibrodský, tuto Čačínsky tu máte. Happy! To tu ste našli. A na čo to je dobre? To je silnejšie svetlo, tým sú väčšie jaskynie, tak to je veľký priestor. Ďakujeme krásne, dovidenia. Ďakujeme. Ja by som videla. Čo je to silnejšie ako baterka? Silnejšie to svieti, keď v priestoroch je to sa lepšie oplatí, lebo čiže svetlo to dá vydržiť. A Petrolej? A co ty hovoríš? A skoro to odhalí plyny. Snažíme sa ich nezdržiavať, nech sa čím skôr dostanú do jaskyne a zabránia nekalým podnikateľským záujmom o tento kraj bohatý na prírodné klenoty. Aj na krátkom prítoku Oraveckého potôčika sú nenápadné krasové pramene. Vraciame sa na svahy za výhľadmi. Poniky sú už neďaleko. Bohužiaľ, blízko sú aj kritizované rozorané celiny, ekologicky málo zabezpečené silážiska a rozľahlé družstvo bývala pýcha socialistického poľnohospodárstva. Že je v konkurze. Východné svahy Drienku zdobí klasické škrapové pole. Šplháme na Drienok a kocháme sa neďalekými výhľadmi. Ponická škola. Pane, toto, čo máme pred sebou? Suchá dolina pred Bane. Všetci sem. Má charakter slepého údolia. Všetká voda z povrchu mizne v desiatkách závrtov a ponoroch. Pod povrchom sa skrýva najmohutnejšia jaskyňa ponického krasu. No, takže vlastne. Aj keď ďaleké výhľady sa dnes nekonajú, vstúpame na vyhliadkový vrch Drienok. Dal meno príkrovu, ktorom sa vytvoril ponický kras. Chochuľka. Duplovaná chochuľka. Priehĺbni pod Drienkom je rad najkrajších krasových jám závrtov. Závrty kopírujú smer podzemného toku Oraveckej vyvieračky. Chcela ukázať, že je také krásne, že
Ľubko, funguje mašinka. Zavadzia tam tráva. Okraje závrtov zdobia najkrajšie škrapy. Sú to menej časté puklinové škrapy, ktoré však dokážu mať najbizarnejšie tvary. Je čas presunúť sa do doliny pred bane. Závrty tu majú lievikovitý charakter, zaštopľovaný ľadom. Najnižšie miesto údolia. Končí v ňom krátky povrchový tok, ktorý mizne pod skalnou stenou. Tabuľka nie, ale je tabuľka ochranného pásu. A bolo by to všetko jasné. Je to najvýraznejší ponor ponického krasu a zároveň vchod do ponickej jaskyne. Cez ponor je prístup do jaskyne obmedzený a jaskyniari využívajú na vstup neďalekú šachtu. Priamo nad jaskyňou bol najväčší zdroj znečistenia krasovej klenotnice. Našťastie sa podarilo vyhlásiť ochranné pásmo ponickej jaskyne a hnojisko slúži len na športové hry. Nielen poľnohospodári ohrozili ponický kras. Boli to aj geologickí zapredanci, ktorí v príkrove geologickými vrtmi hľadali využiteľný prírodný materiál. 50. 60. rokov. Nevidieť. Kamera svieti. Tie vrtné veže. A my sme nevedeli vtedy s rodičmi, že ako sa volá. Prírodné zdroje sa tu využívali od pradávna. Toto takéto kopy, čudné hrudy alebo toho chovu, vlastne objavili tú hrudu na vrchu, pochopiteľne. Čiže to bolo povrchu. Našťastie sa ťažilo lokálne a dnes sú v zalesnených svahoch po stredovekých baniach len nepatrné stopy. Zasypané štvoľne a šachty a zalesnené haldy. Roztoky nasýtené tými chovami rozstavenými. Prechádzka po starých banských dielach je v súčasnosti veľmi zaujímavá. Bude to dosť ťažko spodné. Aj dnes sa v opustených banských priestoroch dajú nájsť stopy po rudných žilách.
Rudné minerály sa najčastejšie nachádzajú v blízkosti kremeňa. Sme stále v krase a medzi umelými dierami sa nájdu aj diery prirodzené. Diviačia jaskyňa. Počka, nechceš, že na posledný krát navkúmujem? Jaskyniari nám neodporúčali do nej liesť kvôli nebezpečnému ľadu. Vábeniu jaskyne sme okamžite podľahli. Dali baterky a čelovky a tak. Poďte dole, tu je dobré. Technicky sme neboli veľmi pripravení, ale krásu zaľadneného podzemia vieme oceniť aj bez veľkého osvetlenia. Lebo ja som múdro nechal baterku v batohu. A Ivan ide, za chvíľočku vydrž dve minútky. Krásne sa točí. A to je dôležité. Ten vyzerá ako taký, víš, to ten zabíral. Sú na konci. Pozri, a tam je taký pozrúzka krás, tam je taký vodopád. Zastri mi to. A tu mám tie vodopády. Ľudko osvetujú. To je pekné. No tu je to nádherné, tu ešte ďalej je chodba. Áno. A tam je taká veľká baterka, už ide. A tu ešte tu ďalej, ďalšia chodba, tu je to ešte krajšie. Kde ti svieti? By sa delo ísť ešte aj ďalej. Nemal by byť problém s ísť dolu. Ale a už budú netopieť a nocovať. Jaj? Nočný kľud sme veľmi nezachovávali. Jej, môžem ma niečo odfotiť? Janka dostala na to. Odfotím ma. Tak, to ja hovorím. Tak to hovorím. Jaže poznať. Ja som vrkol som. Nad šachtou? Ja si nelad šachtou. Vidím vás. Ako keď sa nám neskoro ladíka. Áno. Mie rapa. Tak sa deti na to. Keď čo si má. Spojak, len tam. Spojak. Volám a... A to je to skonil? A to je to vysť? Veľa ľudí, to nemalo tam. Teraz sa to na lebo som ani nemyslela, že sa dostaneme tu. Pokračujeme v prieskume banských diel. Prvá šachta. Priapaštinky majú rôzne podoby.
strážcovia. Ďalšia šatka. Strážca junior. Banských diel bolo neúrekom a motali sme sa, až sme sa domotali. Nakoniec sme si ďalšie jaskyne nechali na neskôr a vypravili sme sa do sedla pod Drienkom, aby sme v zdraví došli do Môlče. Autári sa vydali na spiatočnú cestu. Sedlo oddeľuje Ponický kras od Môlčanského. My však už nechávame kras krasom a nezadržateľne smerujeme do civilizácie. Môlčanská vyvieračka je priamo v dedine. Civilizácia. Aj Môlči sú fašianky v plnom prúde. Hurá! V poslednej dobe sa fašiankové slávnosti transformujú na konzum zabíjačkových pochutín. Nie je čas na racionálnu výživu. Ešte, že ju poznáme. Všetko zariadoče. Tak sa musíš najprv tu Našťastie fašianky nie sú len o obžerstve,
niekde zachovávajú aj staré tradície maskovaných sprievodov. Dnešná turistika skončila, pomaly končia aj fašiangové slávnosti. Čaká nás obdobie pôstu. A súdiac podľa rastúcich cien, bude to dlhé obdobie pôstu.